Takže toto je zimná odroda, je taká jabloň Bíbern sa volá. Moc s výberom jabloní nie som spokojný, nakoľko je to zimná odroda, treba ju uskladniť a zatiaľ nemáme nejaké priestory, nejakú pivnicu, kde by sme mohli dať. Aj keď zatiaľ je to mladá jablonka, takže veľa plodov nemá, takže to je skôr na tú rýchlu konzumáciu, alebo respektíve teda ešte by som mal tvarovať strom a nie orientovať sa na rodivosť stromu. Takže spravíme si len pár takých strihov, nakoľko už tu vidieť plodonosné puky. Takže teoreticky už by to malo rodiť. Ako tento rok tam bolo 4 jablká, ale keďže je to malý strom, takže treba sa orientovať ešte na rast a rozvoj tej koruny. No, dobre, takže spravíme si nejaké tie strihy. No. Takže predovšetkým sa orientujeme na nejaké poškodené časti, ako napríklad tuto je také zaschnuté drevo, takže toto by som mal trošku odpáliť, ale to sa mi takto jednou rukou nepodarí. Rany potom treba zatrieť voskom. No, keďže si povedali, že nechceme jablone, tak v každom prípade nechávame tie plody, ale potom vlastne vylúpujeme kvety alebo už samotné plody, aby zbytočne do toho energia nešla. Dobre, toto tiež skrátim. Zvolím si, že toto bude ako stredník, takže to nechám. Tak, z tejto strany to je asi všetko. A z tejto druhej strany sa k tomu dostanem, takže skrátim. To ide priamo hore, netreba, respektíve spriamím to asi takto. Vlastne toto sú plodonosné puky, ale ono tento posledný sa zmení na konárik. Dobre, takže tuto dolu ešte vidíme, suchý. Takže to odsfaklíme. No, co potom? Tu sú dve konáre, čo sa vlastne bijú. Zvolím si ten menší, ten nemusím potom strihať aspoň. Dobre, z tohto ten spodný odsvaknem. Nepotrebujem. Tento dám na púčik smerujúci von z koruny. Tento tiež môžem skrátiť, tento môžem dať na vrchný púčik, nakoľko chcem, aby rástol trochu hore, dohora. Dobre. Toto tu takto odpálim, nepotrebujem. Toto nechám. Tento trošku skrátim. Vlastne saknem ho tu nakoľko. Alebo no asi takto je. A uvidíme, jak strom zareaguje. Takže
Zimná odroda Bíbern.